Vieš, čo je najčastejšou chybou pri socializácii psa? Chceš toho príliš veľa a príliš rýchlo. Doniesol si domov malé šteniatko alebo útulkáča a chceš mu ukázať svoj svet. To je samozrejme v poriadku. My chceme, aby ten náš psík zvládal v našom svete fungovať a na toho musí poznať. Chybou však je to príliš. Chceme to príliš rýchlo a aby spoznal čo najrýchlejšie príliš veľa vecí. Pes je u nás ešte len druhý deň a už ho videla tvoja rodina, tvoji kolegovia, už ste boli v psej kaviarni, kam chcete spolu chodiť. To nie je úplne ideálna cesta. Pomalší a citlivejší prístup žiadnemu psíkovi neublíži a tým citlivým psíčkom veľmi pomôže. Nechaj toho psíčka, nech si zvykne poriadne najprv na teba, že vy ste odteraz noví parťáci a idete spolu tráviť veľa času. Už aj pri tomto zoznamovaní s tebou psík stretne strašne veľa nového. Stretnete niekoho na ulici, pozdravíte sa, stretnete kamarátového psíčka, obídete sa. Stále sú to pre neho nové podnety, len to nemusíme umelo vyvolávať. Keď už máš ty so psíkom dobre položený vzťah, môžete aj proaktívne začať vyhľadávať nejaké nové veci. Napríklad ho môžeš zobrať do tej psej kaviarne. Dôležité ale je dať tomu psíkovi čas na zotavenie sa z tohto veľmi nového, zaujímavého podnetu. Inými slovami, daj tomu psíkovi vydýchnuť. Každý psík samozrejme potrebuje na to zotavenie trošku iný čas. Niektorý pes je hneď na druhý deň pripravený na nové dobrodružstvo, ale niektoré potrebujú z toho odfúknuť trochu dlhšie. Vždycky v týchto situáciách vnímaj svojho psa. Veci, ktoré sa nám môžu zdať ako úplne banálne, ideme do kaviarne, stretáme tu nejakého psa, môžu byť pre tvojho psíka náročné. Pes je ten, ktorý určuje, čo pre neho tá situácia predstavuje. Dobrá socializácia je o pozorovaní. Pes pozoruje svet, vníma, že tieto veci patria do môjho sveta. Nemusí s nimi nutne interagovať. Ani s inými psami. Naozaj tvoj pes nemusí v živote stretnúť 50 psov alebo 150 psov, aby sme ho mohli označiť za dobre socializovaného. Úplne stačí, keď bude mať pár svojich kamarátov, s ktorými bude dobre vychádzať a ostatné psíčky bude brať ako súčasť svojho sveta, ale nebude na ne musieť nutne reagovať. A ak si nie si istý, či to robíš správne, poraď sa s trénerom. Každý psík je iný a každá rada akokoľvek je všeobecná, nemusí nutne sadnúť na každého. Ak ťa toto video bavilo a chcel by si takéhoto obsahu vidieť viac, tak sleduj tento profil.